Hello. Hello. Zvonili ste? Dobrý deň. Dobrý deň. Tu vám ukážem jednu takú fajnú session. Keď vás proste Jacky nutí hrať loďa aj po streame. Pretože ona XP. My už sme ďalej toto videjko asi pred týždňa. Samozrejme, dobre, to je tak akože na úvod. Trošku sme sa tu takto. Hrali sme šestky. Ona skúšala vtedy vlastne, dostala premiovku ako nový účet. Tým, že ho založila, tak dostala replus. Tak to bola skúšiť, ako jej to pôjde oproti tým sovietským krížnikom, ktoré normálne XP. A dostali sme celkom slušný matchmaking, 5 až 7. Ja som vytáhel černý Dunkirk, pretože black kamufláže sú top. A aj tak úplne všeobecne, ako fakt si myslím, že... A budem to, hovorím to na streame, už som to bol snad 100-krát, budem to aj na YouTube aj 500-krát, pretože... Ja chcem, aby tieto kamufláže sa dali napichnúť na každú loď v tej hre. Ja rozumiem, že asi by skončil Black Friday a ich akcia, pretože by som si rovno, každý by si rovno tie kamufláže nakúpil, ale... Ja osobne by som to zobral, keby to tak bolo. Ja toto trošku zrýchlim, kým ja dojdem Genemákovi, samozrejme, ono to viete, jak to funguje na tom lootire, kým sa dopracujete na ten kraj mapy. To chvíľku potrvá, že... A nebudeme to čakať 3 dní, kým tam prídeme. No jo. Ja som aj zabudol vlastne, jak to boli tí chlapci, oni to boli vlastne dvaja. Ja som v tej chvíli nevedel, kde je, čo je. My sme samozrejme boli vo formáte, že ona ide na druhú stranu mapy ako ja. Štandard, áno. To je... Ne. Ty mi to vyžieráš, choď preč. Ona chce mať damage, ona ide tam, kde je viacej lodí. Poviem, dobre, to síce robíš pekne, ale ako... Vieš o tom. A vieš, ak to vždy dopadne. Jako... Klasika. Black, kde si? Ubližujú mi, kde si? No tam, kde si ma poslala. Na druhú stranu mapy. No jo, no. Tu som zistil, že tam má kamaráta. Je Dunkirk, ako francúzska bitevka na tej šeske. Ja neviem, mne brutálne vyhovuje proste ten gameplay. Práve tých akčných lodí, ktoré sa tlačia dopredu. Nekempia, nestoja. Tak sa snažíš proste niečo s tým inemákmi spraviť ty, nečakáš. Kým doslova, že nemáte niečo spravia s tebou, alebo len tak akože to neobstreluješ kade tade. Ja som tu hore lietadlo s tým, že Emerald mi určite zhasne, keď pôjde poza ostrov. To bolo úplne evidentné. Mierna zmena kurzu, lebo však torpída, poznáme sa. Aby sa nepovedalo. No a... Lietadielko bolo presne na to, že keď pôjde okolo ostrova, tak na to moje lietadielko bude svietiť a uvidím ho skôr. Presne takto. Tak. Vybavené. Šišlo 1. Tu je pán s Königsbergom. To je prvý pán. S Königom. Teraz sa pozrie na tú minimapu. Jak West Virginia proste ako vzadu. Jacky vpredu. Samozrejme. Tento pán je lepší brocet ako jeho kamarát. Keďže tým sa vytočil na prdel. My. To sú také tie výstrely, ktoré nechce nepotešia, že? Stále sledujú chudák Jacky, pozri sa. Proti ponorke, proti dedečku, vyplávava okolo ostrova. Jaj, kurátko. No, to je, ale to je tak, keď začínaš s tými loďami. A prejdeš z tých low tierov, doslova, na vyšší tier. A na tých low tieroch je to pomalšie. Lode nedávajú taký damage, takže každá chyba není až tak brutálne potrestaná, že? Hrá sa ti to samozrejme ľahšie, ale úplne to neukazuje ten herný mod, ktorý sa potom, ku ktorému sa bohužiaľ dopracuješ na vyšších týroch. To je hold, tam je to strašná smola, no. Je tam to proste... Na tých low tieroch sa fakt dá, keď si nový hráč,
Dá sa zahrať pekne, vyblázniš sa, vyblbneš sa, pretože, ako hovorím, tým, že tie lode sú pomalšie, pomalšie strelajú, ten damage, ktorý dávajú, je oveľa, oveľa menší. Tak tam je to proste vidno, teraz bolo vidno, ako Jackie zhasla polka lode. Proste hold. King George Arizona a do toho ešte aj druhá Arizona. Stačí, keď sa niekto trafí repos, není až tak tvrdý. Vidíš, že v podstate na celej tej strane, kde je Jackie, sú naše lode. Všetko, čo bolo za mnou, už nie je, pre istotu. Ja. Fubuki, aspoň niečo. Takže ja sa tomu nedivím, keď doslova dojde niekto a hrá túto hru. A po tých skúsenostiach s tými nižšími týrami lodí na nižšom leveli si proste stále hovorí, že OK, tu pôjdem teraz takto a takto. A bude to jednoduchšie? Není. Ono čím vyšší týr, tak tým viacej už záleží práve na tom, ako sa uhluješ, čo robíš, pretože tam už tie lode ťa dokážu doslova, že extrémne potrestať. Vidíš? Bola tam sama. Keď si všimnete tú minimapu, bola tam sama na dve bitevky, ktoré ju priamo videli. Táto Arizona ju ešte mala v podstate niekde v dohľade. Plus tam je niekde odzadu ponorka. No už potom neutečeš, nemáš čo. Tým, že vedľa teba len to skáne, vieš, to je práve tá blbosť, ale toto isté robím aj ja inak sem tam. Fakt sa mi to stane, že vidím na minimape spojenca, v tej chvíli si neuvedomím, že ten spojenec je ale dedečko, to znamená torpedoborec. A to znamená, že to dedečko není spotnuté, enemáci ho nevidia. Takže ja si myslím, že tam nie som sám, ale som tam sám, ktorého vidia. Oni nemajú na koho iného strelať. Proste strelajú len po mne, pretože nikoho iného nevidia, že? Takže to sú také tie srandy, ktoré sem tam aj sám zabudám. A je to celkom fajn si sem tam zopaknúť také tie low tiery a ostatné veci, pretože nie úplne, že za každým, tak sme to preexpili pomerne rýchlo, na to, že... No, koľko hráme ešte tie lody spolu? Aby som neklamal. Mám taký dojem týždeň, druhý týždeň to hráme, tak nejak, a ešte aj to nehráme denne, to hráme akože občas. Na to, že sa dostávame na... Už teraz sme na osmičku, už sme celkom vysoko. Už tam má na tom Talidom vylepšený trup, takže ono to postupne to ide, ale hovorím, sú bohužiaľ situácie, ktoré ťažko je vysvetliť, že naučíš, keď vieš, musíš poznať tie lode oproti, musíš vidieť, čo si proti nimi vieš dovoliť a vidíš, že veľakrát jedna vec je na streame robiť si prdol, aký tam torpeda, druhá vec je realita taká, že veľakrát sa ti proste stane, že si povieš, OK, je nás tu dosť a mám priestor niečo spraviť, lebo vidím, že môj spojenec je naľavo, napravo, tak si hovorím, že tá palba sa nejako nebude sústrediť len na mňa a bude to mať nejaký efekt, nejaký zmysel. A potom dojdeš do formátu, keď zistíš, že tí tvoji spojenci buď nevedia trafiť, alebo nestrelajú, alebo sa niekde proste za ostrovom a absolútne nerieši úplne vôbec akože nula bodov, hej. No a ty v tom momente ostaneš nešťastný, že ty vole, tak ako teraz sme tu boli traja a som tu sám, alebo nikto nestrelá, vieš, že aj napriek tomu, že si vieš ako keby prečítať tú hru a vieš si povedať, kde čo má byť, tak sa kľudne dostaneš do toho formátu, že kamaráde, ty ako úplne neno. Tak to bol Kraken na ponorke. No, to už sa vyuhloval. Vieš, takže to sú také tie momenty, keď sa to aj snažíš v podstate vysvetliť niekomu, kto vážne s tou hrou nemá nič spoločné, nemá nič spoločné s vodkom, nepozná ten štýl. A fakt, Jackie hrávala
teraz strašne veľa a Planet Zoo a takéto strany, že to ako vôbec s takýmto typom hier ako úplne to nemá. Viem, že skúšala niekedy dávno akože vodko. Nejakí kamaráti ju nahovorili, že pomenáme si to Doty vodko a viem, že vodko po hodine vypla. Povedala, že tak to je úplne hnus. Absolútne ju to nebavilo. Takže na loďkách už máme úspech, že už sme na tier 8, je to vlastne extrém, ale... No... Tu to nebolo úplne najšťastnejšie, by sa ešte mohol trošku počkať. Samozrejme, tu vidíš to spomalenie. Vieš, takže ono to nejde o ten, akože nejaký cyclabing z mojej strany, že to znamená, že na low tier idem ničiť akože povedzme nových hráčov a blablabla, ale vyšlo o to, že celkovo takéto, taká tá zábava typu... Keď si zoberieš, že v podstate Arizonu som nestihol zabiť a Konigsberga mi vlastne vyžrali, lebo tam už leteli strely, už som mal mať 8. Mohol. Nemám, mám len 6. No a... Vidíš, mohlo mu sadnúť na Citadelu lepšie, nevadí, nesadlo. Hej, a to je práve to na zamyslenie, že... Pamätám si dobu a časy, kedy sa lode Expri s väčšou pohodou, bolo to oveľa, oveľa zábavnejšie, alebo minimálne v tom formáte, že bolo to dosť vyrovnané, aj napriek tomu, že fungoval team damage, že ťa vlastne ponorky vedeli, alebo vlastne detečka vedeli vlastne storpiť odzadu, tak tie hry mi prišli oveľa vyrovnanejšie a oveľa jednoduchšie sa to expilo vtedy. Pretože tá hra mala taký priebeh, že aj s krížnikom si sa vedel úplne v pohode postaviť na nejakú výhodnú pozíciu a vedel si si akože nastrieľať. Dneska mám skoro pocit, že je to viac o takom kempení, o takom tom formáte, kedy tie lode, ktoré by mali tankovať ala bitevky, väčšinou fakt akože úplne že vzadu za ostrovom a absolútne neriešia, čo môžu, čo nemôžu. Najhoršie, keď vidíš fakt lode hybridné typu Kearsarge a spol, kedy je ako vážne, tí ľudia čakajú na to, kým sa im nabije lietadlo, absolútne nulový záujem o to, že ako je to aj bitevný loď, že má to nejaké HPčka, má to niečo vydržať, ne, proste on hybridná lietadlovka, tak akože on nerieši. Tu som to ešte prežil, to bolo fajn. Ty vole, zas to moje skoro je 1.37. 1.37 chodím spávať, väčšinou. 3.7 mám narodky. Takže 1.37 je takéto moje osudové číslo. Alebo 37 a podobne. Takže sa z toho strašne teším, keď to niekde vidím, ale... Vieš, takže v tej dobe dávnej, a.k.a. tak 2 roky dozadu, tie lode boli za mňa, boli oveľa hrateľnejšie, toto trošku zrychlím, pretože si pamätám, že ja som sa tu snažil docúvať a na Derflingera som sa snažil vystreliť a vedel som, že to čím práve doletelo, že ma zabije a pozri sa, ak som sa opravil pri 1000 HPčkách, keď to doletelo. To tam spotlo, chvala Bohu, to skáne, ale mu tam letí ešte jedna. Som krytý od toho Duka sprava. Táto bola pekná. Vieš, takže toto ma netrafilo, chvala Bohu. Teraz už len nenápadné cúvačky. Vieš. Keď si ho prestrelím, samozrejme krčím sa teraz akože s tými hapkami bez akokoľvek healu. Juj, toto bola škoda, že mi nepreletelo to predne, alebo že som si ešte chvíľku nepočkal. Pretože Dugoviok horel. A teda, fladoval. A keby som si bol možno chvíľočku počkal ešte s tým výstrelom, tak mohol som si ukradnúť aj toho Duka, popravde. Bolo by to celkom fajn. To už by bolo 9. Neže by 6 bolo málo, ale 9, hej? No a tuto Derflinger samozrejme ten je posledný, takže... Tu už bude len taká tá zábava, že kto z koho, ja mám 1000 HPček, on má 8. Kto koho trafí skôr, doslova. Puštíme normálnou rýchlosťou, že?
Takže expenie je zábavné, je zábavné sem tam si zopakovať tie low-tiery, ktoré vo väčšine prípadov preskočíš. Pretože dnes tie akcie samozrejme vydáme novú tradu lodi a dostaneš v podstate za nejaké žetóny tier 6, 7 a podobne. Jop. To bol číslo 7, aka číslo 10. By. Teoreticky byť mohol. A takže preskočíš nejaké tie lodi, tým pádom sa tým low-tierom úplne nevenuješ. A minimálne teda v môjom prípade nie. No a potom je to také akože zvláštne, že sa vrátiš na nejaký ten low-tier a pozeráš sa na tie niektoré loďky, ktoré sú akože niektoré vôbec nepoznáš, no tu som zrovna matchmaking, kde som tie lode poznal, ale boli tam také tie štvorky, trojky a podobne, kde boli lode, kde ja som fakt pozeral, že ty vole, ako v živote som ten názov lode nepočul, pretože ako, neviem, nehráš to. Hovorím, ja osobne si myslím, že dnes s tými ekonomickými bonusmi, áno, pre hráčov, ktorí to hrajú dlhšie, je to jednoduchšie, pretože keby si náhodou mal červené bonusy, čo sú tie najvyššie, áno, je pravda, skúšali sme to na tom solo účte, že ja som lama, čo vytvoril Stratos, vtedy preučili akože, jak sorry for the science, a skúšali sme vtedy, ako rýchlo dokážem vyexpiť na úplne novom účte, ktorý nemá nič, ako rýchlo sa dostaneme na tier 10, ja mám taký dojem, že bolo to pod 100 hier, neviem koľko bolo presné číslo, ale viem, že tie prvé hry ako náhle nabehli už len modré bonusy, tak ty si v podstate skákal. Tier 1, 2, 3, 4, 5, 6, to si v podstate robil skoro 1-2 hry v rámci jedného týru, pretože tam stačí, že keď už niečo zahráš, tak samozrejme už pri Base Expoch, 2000 Base Expoch, keby si mal na tom nahodený 800% bonus, to ti ale automaticky násobí, takže za tú hru tu máš proste 30, 40, 50 tisíc expov. Keďže tá loď na tých low tieroch potrebuje na ďalší tier, ja neviem, 30 tisíc expov, tak to máš fakt, že jedna dobrá hra, máš kompletne preexpený celý tier a ideš na ďalší. Tam potom sa zasekneš až hore niekde od 7 do 8 a 8, 9, 10. Tam je to trošku viacej toho, ale dá sa. Takže hovorím, áno, pre tých hráčov, ktorí to hrajú dlhšie, tak tie ekonomické bonusy sú samozrejme lepší formát, pretože dávajú tam oveľa viac expov, ako dávali tie kamufláže po starom, to je pravda, ale musí ti vyjsť hra, v dnešnom matchmakingu to nie je až také jednoduché. No a pre nových hráčov je to horšie, pretože práve ten matchmaking a práve tá brutálna rôznorodosť lodí, vrátanie ponoriek a všetkého, čo došlo do hry, odkedy sme to expili my za čias dávnych a minulých, že? Ako sa hovorí, že keď sa voda sypala a piesok sa lial, tak proste pre mňa tí noví hráči majú veľmi ťažkú dobu, lebo veľmi akože ťažko sa im zorientováva v takom množstve lodí, ktoré tam sú. Zapamätať si, fakt po starom to bolo pár lodí, ktoré si pamätal, že ten je dobrý, ten strieľa, a ty keď si hral Nové Mexiko ako americkú bitevku, vedel si, že v podstate strašne moc ti ubliží fuso, lebo ma vyšší dostrela viac, akože asi úplne neriešil. Dneska hráš Nové Mexiko, kamaráde, a myslím, že sa bojíš úplne všetkého, čo tam je, takže je to dnes sa za mňa osobne sa XP oveľa ťažšie. Takže môžete mi napísať do komentára, čo si myslíte, toto berte ako taký for fun, že aby ste nepovedali, že skill odišiel niekam do tramtárie, som chcel povedať, no je to jedno. Asi tá druhá káva ešte zabrala, nič. Berte to ako také jedno, že light video na dnes. A my samozrejme sa dneska budeme venovať loďkám a potom s najväčšou pravdepodobnosťou Ghost of Tsushima, keď sme včera rozhrali, takže toľko za mňa, samozrejme. Žekino loďky určite ešte budú. Hovorím, aktuálne sme na Tire 8 u nej, na Talinovi. A tam nám ešte určite chýba x desiatok tisíc na deviatku na rigu. Tam už nebudú torpeda, už sa to možno bude ľahšie. Ideme na Petr Pavlovská prvého. A aby si užila tú hru trošku, takže uvidíme, ako nám to pôjde. Takže my sa určite vidíme live na streame, prípadne všetky tie vtipné krátke videjka zo streamu nájdete u jednoznačne aj tu na YouTube medzi tými shortami. Na Instagrame sú aj otitulkované a samozrejme hlavná porcia je na TikToku, pretože na TikToku to má najväčší úspech, takže toľko k tomu. Jo, nezabudnite samozrejme poslať vaše replay, už tam zase nejaké mám na komentovanie, to určite spravím zase v priebehu týždňa. No a tak no. Každopádne počujeme sa každý deň na streame, takže díky moc za sledovanie, nezabudnite do komentárov napísať, či sa vám zdá, že expenie sa dneska expí ľahšie alebo ťažšie, alebo ako to máte vy. No a samozrejme ja sa na vás teším zasa online alebo na budúceho videjku, takže zatím pa.